V sobotu 25. septembra nastúpili domáci hráči FK Senica na zápas 9. kola Fortuna ligy proti lídrovi súťaže SK Slovan Bratislava. Hostia začali v zápase s veľkým náporom, keď už v druhej minúte si na center Demarka nabehol Dražič a Slovan viedol 1-0. V 26. minúte po chybnej rozohrávke Dudu zachytil loptu Adler, ktorý vysunul Mráza, ten nezaváhal a hostia viedli už o 2 góly. Ten istý hráč si opäť po chybnej rozohrávke domácich v 35. minúte nabehol na center Medvedeva a bolo 3-0 pre Slovan. V druhom polčase sa Seničania zlepšili, vypracovali si aj viaceré šance, no gól do súperovej brány sa im dať nepodarilo. Do konca zápasu už neskórovali ani hostia a tak si 3 body do tabuľky za víťazstvo 3-0 zapísali hráči Slovanu. My sme potrebovali toto víťazstvo ako sol, samozrejme po tých nedobrých výsledkoch. A prvý polčas sme hrali dobre, hrali sme aktívne smerom dopredu, to čo sme chceli. Aj v Ružomberku, ale dneska to bol diametrálne lepší pohyb. Aj keď super sa snažil, ale dali sme rýchly gól, potom po ich chybe druhý gól a domáci, samozrejme, snaha bola obrovská. Vedeli sme, že sú nebezpeční z tých krídelných priestorov, z tých centrovaných lob, zo štandardných situácií, na to sme sa celkom dobre pripravili. Takže spokojný som dneska aj s výkonom, aj s 3 bodmi. Bolo tam ešte niekoľko šancí, či už Eza mal v druhom polčase, ktoré sme nedotiahli do konca, alebo aj sám v prvom polčase, ale dobrý výsledok pre nás. Takto by sme nejako mali hrať aktívne vonku stále, takže aj po takých mojich emóciách, aj som mužstvo mal rozhovor, tak tí hráči to nejako dneska pochopili, že musia podávať kvalitné výkony stále. Samozrejme, že my sme tu trénovali na to, aby sme ich pripravili čo najlepšie, to je naša robota. Pripravujeme sa od zápasu na zápas. Dneska som s výkonom spokojný. Jestli chce někdo pomýšlet, že uhraje se Slovanem dobrý výsledek nebo vyrovnaný zápas, tak zaprvé se musí vyrovnat v rychlosti, práci s míčem, musí se vyvarovat naivních chyb a musí mít velký srdce a odvahu. A já si myslím, že tohle to nás všechno první půlku potkalo. To znamená, byli jsme na můj vkus málo odvážní, rychle jsme se podřídili té jejich rychlé hře, udělali jsme 2 chyby a v podstatě ten první poločas rozhodl zápas. Já kluky svoje oceňuji hlavně za ten druhý poločas, že nesložili zbraně a že prostě bylo znát, že jsme s tím výsledkem něco chtěli udělat. Byť už ta naděje byla velmi malá, ale zbraně jsme úplně nesložili.